Ja dokonca vám poviem ešte aj druhú vec. Ja dokonca ani nechcem, aby sme sklzli, a mnohí politici tú chybu robia, niektorí sú takí, a nemyslím len u nás, aj vo svete, že idú podľa nálad Facebooku. A kvôli lajkom robia tak, ako si to ten Facebook želá. Lenže niekedy si treba uvedomiť, že nie úplne každý človek na Facebooku má potrebu aj vyjadrovať svoje názory a tie názory tam sa neprejavia. Preto politik, ktorý chce ísť len povolne napríklad nejakého facebookového hejtu alebo anti-hejtu, tak sa vlastne prispôsobuje tej nálade a nepomáha ju kreovať. A ja si myslím, že ak niekto by sa raz chcel stať štátnikom, nielen politikom, tak by mal asi trochu sa snažiť tú spoločnosť aj ovplyvňovať pozitívne a nielen sa viesť na vlne hnevu alebo strachu.